Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Vážené obecné zastupiteľstvo, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 15. decembra 2022 o 17. hodine. V zmysle pozvánky zverejnenej na úradnej tabuli dňa 12.12.2022, ktorá všetkým poslancom bola elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu, spolu s príslušnými materiálmi prechádzam rovno na bod číslo 1 tohto zasadnutia, a tým je otvorenie a kontrola uznášania schopnosti. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že sú prítomní 8 poslanci obecného zastupiteľstva z celkového počtu 9, takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. V zmysle článku 7 odsek 2 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom som povinná vám oznámiť, že neprítomným poslancom je Igor Antal, ktorý dopredu ospravedlnil svoju účasť na dnešnom zasadnutí. Ďalším bodom, bodom číslo 2 programu, je schválenie programu zasadnutia. Všetci prítomní poslanci ho máte pred sebou v svojich zložkách spolu s príslušnými materiálmi a rovnako tak bol v dostatočnom časovom predstihu zverejnený na úradnej tabuli obce Hliník nad Hronom. Prosím poslancov, ak majú doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili. Ak nie sú žiadne námietky ani doplnenia, tak dávam hlasovať o bode číslo 2. Schválenie programu zasadnutia a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje predložený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom tak, ako bol predložený. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Dovolím si doplniť dva body programu, o ktorých som pred zasadnutím pánom poslancom a pani poslankyni hovorila. Navrhujem doplniť do programu bod číslo 20 diskusia, zmeniť za bod číslo 20 menovanie členov krízového štábu obce Hliník nad Hronom. Bod číslo 21, záver, navrhujem zmeniť na bod číslo 21 výber dodávateľa pre inžiniering projektu napojenie IBV Hrabiny na kanalizačnú sieť a odstranenie balastných vôd. Bod číslo 22, diskusia, navrhujem doplniť do programu. Bod číslo 23, záver, navrhujem taktiež doplniť do programu. Má niekto otázky alebo nejaké pripomienky? Prečítam teda návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom súhlasí s doplnením dvoch bodov do programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Prosím vás o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Keďže sme doplnili dva body programu, je potrebné schváliť ešte uznesenie ohľadom nového doplneného programu. Prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schváľuje doplnený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime k bodu číslo 3 a tým je voľba návrhovej komisie. Úlohou návrhovej komisie je sledovať priebeh rokovania zastupiteľstva, predkladať návrhy a obsah diskusie. Dávam návrh na členov návrhovej komisie, pani magistru Zuzanu Jakušovú,
pána Mariana Dekíša a pána Jana Tatára. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zvolilo za členov návrhovej komisie pani magistru Zuzanu Jakušovú, pána Mariana Dekíša a pána Jana Tatára. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 4 programu. Tým je určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragonidesovú. Má niekto doplňujúcu otázku k tomuto povereniu? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení prednostky obecného úradu pani Zuzany Dragonidesovej funkciou zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime k bodu číslo 5. Určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem zástupcu starostky pána inžiniera Igora Nojša a poslanca inžiniera architekta Mateja Brášenia. Má niekto doplňujúcu otázku k tomuto povereniu? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení zástupcu starostu pána inžiniera Igora Nojša a poslanca inžiniera architekta Mateja Brašenia funkciou overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, a teda uznesenie je schválené. Ďalším bodom, bodom číslo 6 programu, je správa starostky obce Hliník nad Hronom. Dovolte mi preto, prosím vás, za týmto účelom predložiť vám svoju správu o tom, čo sa za uplynulé obdobie v našej obci stalo, podarilo, nepodarilo a o čo sa snažíme. Dňa 24. novembra 2022 sa v sále Kultúrneho domu uskutočnilo ustanovujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom, kde sme spolu s novými poslancami obecného zastupiteľstva zložili sľub a týmto aktom nastúpili do svojich nových funkcií. Dňa 27. novembra sa konalo slávnostné zapálenie prvej adventnej sviece pred obecným úradom na námestí SMP. Podával sa teplý punč, nie len pre dospelých, ale aj pre deti. Adventné chvíle nás príjemnili speváci z detského folklórneho súboru Makovička a folklórneho súboru Hron. Dňa 28. novembra 2022 bol obci Hliník nad Hronom doručený rozsah hodnotenia určený podľa paragrafu 30 zákona číslo 24 z roku 2006 zbierky zákonov o posudzovaní vplyvov na životné prostredie a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov pre hodnotenie vplyvov navrhovanej činnosti Technologická stanica pre zhodnocovanie zdravotníckeho odpadu Hliník nad Hronom. Z toho titulu som v mene našej obce a v zmysle ustanovenia paragrafu 30 odsek 7 a odsek 8 zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie predložila stanovisko našej obce k rozsahu hodnotenia navrhovanej činnosti. 1. decembra 2022 došlo v zmysle ustanovenia paragrafu 17 odsek 1 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení k vymenovaniu nového prednostu obecného úradu. Na túto funkciu bola menovaná pani Zuzana Dragonidesová. Obecný úrad a obecné zastupiteľstvo obce Hliník nad Hronom malo v pláne dňa 6.12.2022 robiť pre naše deti mikulášskú zábavu. Žiaľ, z dôvodu vysokej chorobnosti našich detí sa mikulášska zábava musela zrušiť. Náhradný termín pre privítanie Mikuláša v našej obci bol stanovený na 17. decembra 2022. 6.12.2022 bolo vyhlásené výberové konanie na post odborný referent matrikár ako kumulovaná funkcia a výberové konanie na post referent kultúry. Dňa 8. decembra 2022 sa uskutočnila realizácia projektu výsadby drevin v našej obci. Ide o národný projekt Zelené obce Slovenska,
Tento projekt je zameraný na zachovanie a obnovu biodiverzity a ekosystémov mimo chránených území ako prvku zelenej infraštruktúry, a to prostredníctvom realizácie vegetačných prvkov. Projekt začal ešte v roku 2019, keď aj naša obec podala žiadosť o poskytnutie podpory na realizáciu vegetačných prvkov v obci. Cieľom bolo získať nové dreviny a zvýšiť výsadbu v obci, nakoľko máme prestarnuté stromy v mnohých častiach našej obce. Samozrejme, o dreviny sa treba starať, ale získali sme mladé a krásne stromy. 6 kusov javor mliečny, 23 kusov čerešňa vtáčia, 33 kusov lipa malolistá a 44 kusov tis obyčajný. Udržateľnosť projektu je stanovená na 5 rokov. Za ten čas z nich budú krásne stromy, ktoré v prípade potreby bude možné ešte presadiť na iné miesta v obci. Tieto stromy boli v zmysle projektu vysadené v areáli materskej školy, v parku oproti kultúrnemu domu, v blízkosti obecného bytového domu a pri mestskej tržnici, miestnej tržnici. Dňa 9. decembra o 12. hodine zo strany odboru krízového riadenia ministerstva vnútra došlo k preskúšaniu sirén v našej obci, a to v trvaní 2 minúty. Ako ste si mnohí určite všimli, na niektorých miestach našej obce sa už začali vykonávať opatrenia v rámci šetrenia elektrickej energie. Nakoľko je situácia, aká je, a my ako obec stále nevieme, čo nás čaká, rozhodli sme sa v rámci tohto šetrenia aspoň v niektorých častiach obce nechať v noci svietiť každú druhú pouličnú lampu. Zatiaľ sa jedná o námestie a okolie detského ihriska pri bytových domoch na priehradke a o chodník, popri chodníku smerom k ZTS. Snažíme sa tieto lampy vyberať s čo najväčšou starostlivosťou, aby sme neohrozili bezpečnosť a poriadok v uliciach našej obce. Taktiež sme opatrenia urobili aj pri rozmiestnení tohtoročnej vianočnej výzdoby. Vianočnú výzdobu sme zamerali najmä na naše námestie, avšak ani naši obyvatelia žijúci v časti pod Kalváriou neprišli o vianočné čaro. Presne na Svätého Mikuláša sa pri základnej škole rozsvietil vianočný stromček, ktorý bude počas tohtoročných sviatkov tešiť najmä túto časť obce. Druhý vianočný stromček nám svieti na námestí SMP. V súčasnej dobe aktívne riešime výrub a ošetrenie rizikových stromov nachádzajúcich sa na obecných pozemkoch. Zdravotný stav navrhnutých drevín bude posudzovať skúsený a kvalifikovaný arborista. Z toho titulu máme v pláne požiadať občanov našej obce o súčinnosť pri nahlasovaní takýchto stromov. Spolu s poslancami obecného zastupiteľstva hľadáme a rokujeme o možných riešeniach pre našu obec v rámci zberu, prepravy a odvozu komunálnych odpadov, nebezpečných odpadov, bioodpadu a kuchynského odpadu z domácností v katastrálnom území našej obce. Ceny za odpady idú každým rokom vyššie a my sa snažíme nájsť možnosti, ako predísť k zvyšovaniu týchto cien. Snažíme sa tiež posunúť projekt napojenia IBV Hrabiny na kanalizačnú sieť a odstránenie balastných vôd do ďalšej fázy. Aktívne rokujeme nielen s dodávateľom, projektantmi, ale aj vlastníkmi pozemkov v tejto časti obce, ktoré zastupuje najmä občianske združenie Hrabiny. Pani poslanci, pani poslankyňa, má niekto doplňujúcu otázku k správe starostky obce Hliník nad Hronom? Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie správu starostky obce. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 7 dnešného programu verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva, návrh rozpočtu obce Hliník nad Hronom na rok 2023 až 2025. O tomto bode programu, rovnako ako o ostatných jeho bodoch, sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva rokovali niekoľkokrát, či už osobne na pracovných poradách, alebo elektronicky. Rozhodovaniu o tomto bode predchádzali stretnutia s pani ekonómkou našej obce, pani inžinierkou Soňou Vincentovou, ktorá všetkým nám prítomný návrh rozpočtu obce niekoľkokrát vysvetlila, ozrejmila nám ho a naučila nás s ním pracovať. Dovolte mi preto, prosím vás, aby som prenechala slovo našej pani ekonómke, pani inžinierke Soni Vincentovej. Ďakujem za slovo. Dôvodová správa k návrhu viacročného rozpočtu obce Hliník nad Hronom na roky 2023 až 2025. V zmysle zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení
Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet obce ako základný nástroj finančného hospodárenia obce v príslušnom roku, ktorým sa riadi financovanie úloh a funkcií obce v súlade s ustanoveniami zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Rozpočet obce sa vnútorne člení na bežný rozpočet, to je bežné príjmy a výdavky, kapitálový rozpočet, kapitálové príjmy a výdavky a finančné operácie, prostredníctvom ktorých sa realizujú prevody z peňažných fondov obce a realizujú sa návratné zdroje financovania a ich splácanie. Rozpočet obce, vrátanie základnej školy, sa predkladá na schválenie obecnému zastupiteľstvu v členení na úrovni kategórie ekonomickej klasifikácie, rozpočtovej klasifikácie. Súčasne sa predkladá na schválenie aj rozpočet výdavkov podľa programu obce. Viacročný rozpočet sa zostavuje v rovnakom členení, akom sa zostavuje rozpočet obce na rok 2023. Rozpočet na rok 2023 je záväzný, rozpočty na roky 2024 a 2025 záväzné nie sú. Návrh rozpočtu na rok 2023. Bežné príjmy máme narozpočtované vo výške 2 904 776 eur, bežné výdavky vo výške 2 916 548 eur. Rozdiel je strata 11 772. Kapitálové príjmy máme narozpočtované vo výške 10 000 eur, kapitálové výdavky vo výške 348 900 eur, rozdiel je strata 338 900. Finančné operácie príjmové sú vo výške 375 206, finančné operácie výdavkové vo výške 24 534, rozdiel je prebytok vo výške 350 672 eur. Návrh rozpočtu na rok 2024. Bežné príjmy 3 009 689 eur, bežné výdavky 2 989 948 eur. Rozdiel je zisk 19 741 eur. Kapitálové príjmy nemáme narozpočtované, je tam nula. Kapitálové výdavky máme narozpočtované vo výške 130 tisíc, čiže rozdielom je strata 130 tisíc. Finančné operácie príjmové sú vo výške 146 500, finančné operácie výdavkové vo výške 36 241 eur, čiže rozdiel je plusový 110 tisíc, 259 eur. Návrh na rok 2025. Bežné príjmy vo výške 3 128 343, bežné výdavky 3 107 769, rozdiel je plusový 20 574 eur. Kapitálové príjmy nulové, kapitálové výdavky vo výške 15 000, rozdiel je mínus 15 000 eur. Finančné operácie príjmové vo výške 31 500, finančné operácie výdavkové vo výške 37 074, rozdiel je strata 5 574. Celkové rozpočty za všetky 3 roky sú navrhnuté ako vyrovnané. Rozpočet na rok 2023 je v celkovej výške navrhnutý ako vyrovnaný. Bežný rozpočet je zostavený ako schodkový v sume 11 772 eur vzhľadom k tomu, že vo výdavkoch bežného rozpočtu je rozpočtované použitie účelovo určených prostriedkov nevyčerpaných v minulých rokoch, a to prostriedky environmentálneho fondu vo výške 20 106 eur a prostriedky z ostatných fondov obce vo výške 27 000 eur. Kapitálový rozpočet je navrhnutý so schodkom 338 900. Schodok kapitálového rozpočtu je krytý zostatkami finančných prostriedkov obce, a to z rezervného fondu obce vo výške 149 000 eur, z
Fondu údržby, oprav a rekonštrukcie čističky odpadových vôd a kanalizačnej siete vo výške 39 000 eur, z Fondu prípravnej a projektovej dokumentácie vo výške 83 900 eur. Ďalej je krytý zostatkom prostriedkov z účelovo určenej dotácie Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky z roku 2022 vo výške 50 000 eur a rozpočtovanými prostriedkami environmentálneho fondu vo výške 17 000 eur. V časti kapitálových príjmov je rozpočtovaný príjem kapitálového transferu zo Slovenského futbalového zväzu vo výške 10 000 eur. Vo výdavkovej časti návrhu rozpočtu na rok 2023 je účelovo určených 1 652 766 eur pre oblasť školstva, čo je viac ako polovica celkového návrhu rozpočtu výdavkov obce, teda viac ako polovica z 3 289 982 eur. Výdavky materskej školy, výdajne pri materskej škole, základnej škole, školskej jedálne, školského klubu detí, centra voľného času a súkromnej základnej umeleckej školy budú financované z vlastných príjmov obce, a to z podielových daní, z vlastných príjmov škôl a školských zariadení a z dotácií zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Teraz vám prečítam navrhované zmeny oproti zverejnenému rozpočtu. Tak navrhujeme zmenu z položky zo štátneho rozpočtu, je to kapitálový príjem na podpoložke 322 001. Na zverejnenom rozpočte bola uvedená suma 50 000, tu znižujeme, čiže návrh je 0, a to z toho dôvodu, že dotácia z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky nám bola pripísaná na účet už v tomto roku a do rozpočtu budúceho roku ju vlastne dostaneme z finančných príjmových operácií z podpoložky 453, zostatok prostriedkov z predchádzajúcich rokov. Čiže tam navyšujeme 50 000 a konečná suma je 50 000. Ďalej predkladáme tu navýšenie podpoložky rozpočtu z ostatných fondov obce z pôvodnej sumy 139 300, navýšenie o 10 600 na sumu 149 900. Čiže celkový rozdiel v príjmovej časti rozpočtu je 10 600 eur. Vo výdavkovej časti rozpočtu máme navýšenie na položke prípravná projektová dokumentácia vo výške 10 000 a ďalej takisto je to prípravná projektová dokumentácia, navýšenie o 600 per pôvodnej položky 6 000, čiže konečná suma je 6 600 eur. Tento rozdiel takisto samozrejme tvorí výšku 10 600 eur celkovo. Je to tu aj zdôvodnené, je tu doplnená rozpočtová položka 716, prípravná projektová dokumentácia v triede nakladanie s odpadovými vodami na inžiniersko-technickú pomoc a práce súvisiace s plánovanou výstavbou napojenie IBV Hrabiny na kanalizáciu obce Hliník nad Hronom a navýšenie rozpočtovej položky kapitálového rozpočtu základnej školy o 600 eur v zmysle cenovej ponuky na projektovú dokumentáciu rekonštrukcia telocvične základnej školy. Ďakujem, nech sa páči, otázky k rozpočtu. Ak nikto nemá doplňujúce otázky, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje návrh rozpočtu obce Hliník nad Hronom na rok 2023 až 2025. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za, 8 z nich, teda uznesenie je schválené.
V ďalšom bode programu v poradí už 8. nám mala predložiť svoje stanovisko hlavná kontrolórka obce pani magistra Ingrid Antalová k rozpočtu obce na rok 2023 až 2025. Žiaľ, zo zdravotných dôvodov sa pani inžinierka Antalová nemohla zúčastniť dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Z toho dôvodu jej stanovisko v zmysle jej pokynov prečítam ja. Predložený návrh rozpočtu bol zverejnený na pripomienkovanie zákonom stanoveným spôsobom v zákonom stanovenej lehote, počas ktorej nebola vyhodnotená žiadna pripomienka. Je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy ako viacročný rozpočet na roky 2023 až 2025 a tiež ako programový dokument, ktorý spĺňa základné princípy programového rozpočtovania. Aj napriek očakávanému rastu energií a inflácie je rozpočet zostavený ako vyrovnaný, pričom očakávané príjmy obce zodpovedajú výške očakávaných zdrojov a výdavková časť rozpočtu je nastavená reálne, a to s ohľadom na možné zdroje financovania. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti, predložený návrh rozpočtu na rozpočtový rok 2023 hlavná kontrolórka obce odporúča. Má niekto doplňujúcu otázku k tomuto stanovisku? Prečítam teda návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky obce k rozpočtu obce Hliník nad Hronom na rok 2023 až 2025. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 9, rozpočtové opatrenie číslo 8. O tomto rozpočtovom opatrení sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva rokovali najmä na našich pracovných poradách, ktoré predchádzali dnešnému zasadnutiu. Pani inžinierka Soňa Vincentová, ekonomka našej obce, nás s týmto rozpočtovým opatrením oboznámila a vysvetlila nám jeho opodstatnenie. Pani inžinierka Vincentová, prosím vás o jeho vysvetlenie aj našim spoluobčanom. Ďakujem za slovo. Tak predkladám návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 8 v súlade s odstavcom 2 písmenom B a C, paragraf 14 zákona 583 z roku 2004, zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Ide o rozpočtové opatrenie, o povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov, a to zvýšenie príjmov na podpoložkách bežného rozpočtu. Výnos dane z príjmov poukázaný územnej samospráve vo výške 10 000 eur. Ďalej sú tu miestne dane z nehnuteľnosti, a to z pozemkov, navýšenie o 155 eur, zostavie 8 242 eur, bytov a nebytových priestorov v bytovom dome 24 eur, miestne poplatky za psa 101 eur, za ubytovanie 269 eur, za užívanie verejného priestranstva 154 eur, za komunálne odpady a drobné stavebné odpady 1560 eur. Ďalej tu máme sankcie uložené v daňovom konaní, navýšenie o 5 eur, ďalšie podpoložky za služby domu smútku, navýšenie o 1792 eur, za hlásenie v miestnom rozhlase 305 eur, za služby našich dopravných prostriedkov 481 eur, za služby spojené so stravovaním dôchodcov 5350 eur, za služby za nebytové priestory 3900 eur, a za odpadové nádoby 214 eur. Celková výška tohto navýšenia tvorí 32 552 eur. Týmito prostriedkami pokrývame výdavky na podpoložkách bežného rozpočtu, a to v triede výkonné a zákonodárne orgány, podpoložka 642006 na členské príspevky občianskému združeniu Žiarská kotlina v sume 1121 eur. V triede finančné a rozpočtové záležitosti je to podpoložka 367005 špeciálne služby v sume 420 eur. V triede ochrana pred požiarmi
Ide o podpoložku 634002, servis, údržba a opravy dopravných zariadení v sume 1100 eur z dôvodu servisu darovaného hasičského vozidla Lias. Ďalej triede kultúrne služby. Ide o podpoložku 637002, kultúrne podujatia v sume 2000 eur. Triede vzdelanie nedefinované podľa úrovne, ide o podpoložku 642005, transfer súkromnej základnej umeleckej škole z dôvodu žiadosti súkromnej základnej umeleckej školy na doplatenie rozdielu finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku v zmysle daňovej prognózy zo septembra tohto roku. V triede staroba ide o podpoložku 637004, všeobecné služby vo výške 5350 eur z dôvodu zvýšeného počtu odobraných obedov dôchodcami. Ďalej tu máme zvýšenie príjmov na položke a podpoložke kapitálového rozpočtu, konkrétne na položke 231. Ide o príjem z predaja kapitálových aktív v sume 3000 eur a podpoložka 233001 z predaja pozemkov suma 35174 eur. Spolu je to 38174 eur a touto sumou chceme vykryť výdavky na podpoložkách kapitálového rozpočtu v triede cestná doprava. Je to podpoložka 711001 nákup pozemkov v sume 21447 eur a podpoložka 712001 nákup budov, objektov alebo ich častí v sume 13059 eur. Je to z dôvodu zámenu nehnuteľného majetku s Banskobystrickým samosprávnym krajom v zmysle zámenej zmluvy číslo 2022/078. Ďakujem za slovo. Má niekto doplňujúcu otázku k rozpočtovému opatreniu 8? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 8 tak, ako mu bolo predstavené. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 10, rozpočtové opatrenie číslo 9. Rovnako ako o predchádzajúcom bode programu, aj o tomto rozpočtovom opatrení sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva niekoľkokrát rokovali. Pani inžinierka Vincentová nás aj s týmto rozpočtovým opatrením oboznámila a vysvetlila nám jeho opodstatnenie. Predávam slovo našej pani ekonomke. Ďakujem za slovo. Tak máme návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 9. V súlade s odstavcom 2 písmenom A, paragraf 14 zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov predkladáme obecnému zastupiteľstvu návrh na rozpočtové opatrenie, konkrétne presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu. A to presun z podpoložiek rozpočtu v triede staroba podpoložky tarifný plat v sume 16422 eur, podpoložka osobný príplatok 2000 eur, odmeny 1000 eur, poistné odvody do všeobecnej zdravotnej poisťovne 1000 eur, do ostatných zdravotných poisťovní 958 eur, na nemocenské poistenie 161 eur, na starobné poistenie 1611 eur, na úrazové poistenie 555 eur, na invalidné poistenie 345 eur, na poistenie nezamestnanosti 115 eur, na poistenie do rezervného fondu Solidarity 547 eur. Celkovo ide o sumu 24314 eur, ktorú presúvame na podpoložky rozpočtu v triede výkonné a zákonodárne orgány.
a to na poistné do všeobecnej zdravotnej poistenie sume 1152 eur, poistné do ostatných zdravotných poisťovní 806 eur, na nemocenské poistenie 161 eur, na starobné poistenie 1611 eur, na úrazové poistenie 155 eur, na invalidné poistenie 345 eur, na poistenie v nezamestnanosti 115 eur, na poistenie do rezervného fondu Solidarity 547 eur, na odstupné 19 422 eur, a to z dôvodu nároku na odstupné po zániku mandátu v dôsledku zániku funkčného obdobia starostu obce a odstupné prednostu obecného úradu. Ďalší presun je z podpoložky rozpočtu v triede výkonné a zákonodárne orgány, a to konkrétne podpoložka 637002 konkurzy a súťaže. To ide o verejné obstarávanie v sume 2500 eur. Stadiaľ to presúvame prostriedky na podpoložku rozpočtu 637005 špeciálne služby v tej istej sume, a to z dôvodu odmeny advokátky za poskytovanie služieb v zmysle zmluvy o poskytovaní právnych služieb. Má niekto doplňujúcu otázku k rozpočtovému opatreniu číslo 9? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 9 tak, ako mu bolo predstavené. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasledujú 4 body programu, ktoré sa týkajú schvaľovania rôznych všeobecne záväzných nariadení našej obce. Rada by som podotkla, že návrhy predkladaných VZN boli všetkým poslancom vysvetlené a zaslané na pripomienkovanie v dostatočnom časovom horizonte. Prejdime prosím na bod číslo 11, schválenie nového znenia VZN o nakladaní s nájomnými bytmi. Konkrétne zmeny v tomto VZN sa týkali zapracovania platného znenia príslušného zákona. Najmä menila sa výška najvyššieho možného príjmu oprávnenej osoby, ktorá žiada o nájomný byt. Špecifikovali sme, kto je oprávneným žiadateľom, teda osobou, ktorá spĺňa kritériá pre pridelenie bezbariérového bytu. A doplnili sme povinnosť žiadateľov, ktorí sú v evidencii uchádzačov o nájomné byty, predkladať potvrdenie o príjme v každom novom kalendárnom roku pre posúdenie splnenia podmienok na aktuálnu situáciu. Má niekto doplňujúcu otázku k zneniu predloženého VZN o nakladaní s nájomnými bytmi? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma nové znenie VZN o nakladaní s nájomnými bytmi. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 12, schválenie nového znenia VZN o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady. Naša obec má zmluvu o poskytovaní služieb zo dňa 28.5.2021 s poskytovateľom technickej služby Žiar nad Hronom, akciová spoločnosť. V tejto zmluve bol vytvorený dodatok číslo 1 zo dňa 25.8.2022, kde je špecifikované v bode 2.3. Zmluvné strany sú si vedome dôsledkov vyššej moci a vzájomné plnenia zmluvy o poskytovaní služieb zo dňa 28.5.2021 sú uzrozumené a súhlasia s úpravou cien poskytovaných služieb o 10%, vychádzajúc z medziročného inflačného rastu k 6. mesiacu 2022, o 13,2% s účinnosťou od 1.9.2022. V zmysle tohto dodatku sa obci zvýšili výdaje za odvoz, prepravu komunálneho odpadu a iného odpadu, preto bolo treba pozmeniť aj VZN. My sme museli navýšiť túto daň o 6%, z pôvodných 35 eur na osobu ročne to vychádza 38 eur na osobu ročne. Obci sa aj tak navýšia náklady na túto službu takmer o 23%. My sme si dovolili navýšiť túto sumu na človeka aspoň o tých 6%.
Má niekto doplňujúcu otázku k zneniu predloženého VZN o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma nové znenie VZN o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, a teda uznesenie je schválené. Rada by som dala do zápisnice žiadosť starostky a poslancov obecného zastupiteľstva zamerať sa na osvetu našich spoluobčanov zameranú na ozrejmenie problematiky komunálnych odpadov. Je veľmi dôležité, aby naši spoluobčania vedeli, aké sú výdaje obce za odpady produkované v našej obci a aké máme možnosti v rámci šetrenia obecných finančných prostriedkov. Pokračujeme bodom číslo 13. Schválenie nového znenia VZN o určení výšky finančných príspevkov na čiastočnú úhradu nákladu na výchovu a vzdelanie a nákladov spojených so stravovaním v školách a školských zariadeniach, ktorých zriadovateľom je obec Hliník nad Hronom. Konkrétne zmeny v tomto VZN, ktoré je potrebné schváliť obecným zastupiteľstvom, nám vysvetlí pani inžinierka Soňa Vincentová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. V tomto VZN dochádza k zmene len paragrafu číslo 6 príspevok na čiastočnú úhradu nákladov na stravovanie v zariadení školského stravovania. V bode 2 meníme len finančné pásmo. Zákonný zástupca žiaka materskej školy a žiaka základnej školy uhrádza finančný príspevok na stravovanie vo výške nákladov na nákup potravín podľa vekových kategórií stravníkov v súlade s druhým finančným pásmom A na nákup potravín na jedno jedlo podľa vekových kategórií stravníkov s účinnosťou od 1.1.2023 vydaným ministerstvom školstva Slovenskej republiky. Zamestnanci materskej školy, základnej školy, školskej jedálne pri základnej škole a iné fyzické osoby uhrádzajú finančný príspevok na stravovanie vo výške nákladov na nákup potravín v kategórii stravníci stredných škôl od 15 do 19 rokov v súlade s druhým finančným pásmom B zverejneným ministerstvom školstva Slovenskej republiky. Vzhľadom k tomu, že dňa 6.12. tohto roku bol na rokovaní Národnej rady schválený návrh zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon 595 z roku 2003 o daní z príjmov, znení neskorších predpisov, muselo dôjsť aj k zmene znenia bodu 3b, dotácia na podporu výchovy k stravovacím návykom dieťaťa, pretože v zmysle tohto zákona o daní z príjmov sa mení daňový bonus u detí od 0 do 18 rokov na výšku 140 eur a rodič, ktorý by si uplatnil dotáciu na stravu, tak mu zaniká nárok na daňový bonus, takže mení sa tu ten bod 3 písmeno B na znenie. Deťom, ktoré navštevujú materskú školu alebo základnú školu a žijú v domácnosti, ktoré si ani jeden člen domácnosti neuplatnil na toto dieťa nárok na sumu daňového zvýhodnenia na vyživované dieťa žijúce s ním v domácnosti, ďalej len deti bez daňového bonusu. Táto skutočnosť sa zriadovateľovi preukazuje čestným vyhlásením. Predtým znení tohto VZN-ka boli tie roky 6 a 15, ktoré boli dôležité, pretože tam sa menili tie daňové bonusy. Teraz je už jednotný daňový bonus, takže bod C nám úplne stadial vypadol. A ďalšia zmena, ktorá nastala oproti pôvodnému VZN-ku, je bod 4 písmeno B, kde sa príspevok na úhradu režijných nákladov pre zamestnancov základnej školy, školských zariadení a iných dospelých osôb stanovuje na jedno odobraté hlavné jedlo obed vo výške 2,50, predtým bolo 2,49, a to z toho dôvodu, že vlastne, aby sme zaokrúhlili tú výslednú sumu a nevznikali nám tam centy, ktoré tak či tak musíme zaokrúhľovať v súčasnosti. Výsledné sumy sú uvedené v nasledovných tabulkách, tie sme si všetky prebrali, tak ak je
Ešte nejaká otázka k tomuto VSN-ku? Nech sa páči. Ak nemá nikto žiadnu doplňujúcu otázku, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma nové znenie VZN o určení výšky finančných príspevkov na čiastočnú úhradu nákladu na výchovu a vzdelanie a nákladov spojených so stravovaním v školách a školských zariadeniach, ktorých zriadovateľom je obec Hliník nad Hronom. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Ďalším bodom je bod číslo 14, schválenie nového znenia VZN o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na dieťa materskej školy alebo školského zariadenia zriadených na území obce Hliník nad Hronom. Konkrétne zmeny v tomto VZN, ktoré je potrebné schváliť obecným zastupiteľstvom, nám vysvetlí pani inžinierka Vincentová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. V tomto VZN-ku vlastne poukazujeme len na zmenu v paragrafe 4, výška dotácie, kde ide o určenie výšku finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení zriadených na území obce. Pri materskej škole je navrhnutá dotácia na mzdy a prevádzku na dieťa vo výške 4200 eur. V škôlke máme k 15. septembru tohto roka zapísaných 60 detí, čiže celková výška dotácie predstavuje sumu 252 tisíc. Školský klub detí. Výška dotácie na mzdy a prevádzku na žiaka je v sume 506,61 eur. Pri počte detí 112 je celková výška dotácie 56 740,32. Centrum voľného času Fantázia pri základnej škole. Výška dotácie na žiaka je v sume 210,65 eur. Pri počte 100 detí, hlinických detí centra voľného času, je to celková suma 21 065 eur. Školská jedáleň pri základnej škole, tam je dotácia na žiaka v sume 268,18 eur. Celková výška dotácie pri všetkých žiakov základnej školy a teda potenciálnych strávníkov je vo výške 82 599,40. Celková dotácia, ktorá bude poskytnutá základnej škole na originálne kompetencie, teda činí 160 405 eur. Ostatné body ostávajú nezmenené. Má niekto doplňujúcu otázku k predloženému zneniu tohto VZN? Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma nové znenie VZN o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na dieťa materskej školy alebo školského zariadenia zriadených na území obce Hliník nad Hronom. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich a teda uznesenie je schválené. V ďalšom bode programu v poradí už 15. nám mala predstaviť hlavná kontrolórka obce pani magistra Ingrid Antalová svoj plán kontroly obce na prvý pol rok 2023. Predložený plán kontroly mali poslanci možno pripomienkovať v dostatočnom predstihu pred samotným dnešným zasadnutím obecného zastupiteľstva. Poslanci dali návrh na jeho doplnenie, ktoré pani kontrolórka do svojho plánu kontroly obce zaradila. Nakoľko však je pani magistra Antalová zo zdravotných dôvodov neprítomná. Aj tento bod programu vám predstavím ja. Plán kontrolnej činnosti spočíva vo výkone pravidelných činností a kontrol ako vypracovanie stanoviska k záverečnému účtu obce za rok 2022, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok roku 2023, vybavovanie podnetov o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti, vedenie a kontrola centrálnej evidencie sťažnosti v zmysle zákona o sťažnostiach, kontrola plnenia opatrení z predchádzajúcich období,
kontrola inventarizácií pokladní obecného úradu, základnej školy Hliník nad Hronom a Hlinickej kanalizačnej SRO. Vlastná kontrolná činnosť bude zameraná na kontrolu použitia dotácie na rekonštrukciu multifunkčného ihriska v areáli základnej školy, kontrola stavu a vývoja dlhu obce, kontrola prijatých VZN za rok 2022, kontrola výberu a príjmov za správne poplatky od poplatníkov, kontroly na základe vlastného podnetu alebo podnetu poslancov alebo starostky obce Hliník nad Hronom. Plán kontroly bol zverejnený na úradnej tabuli dňa 28. novembra 2022 a neboli k nemu zaevidované žiadne pripomienky. Má niekto doplňujúcu otázku k plánu kontroly hlavnej kontrolórky obce na prvý polrok 2023? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie plán kontroly hlavnej kontrolórky obce na prvý polrok roku 2023. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 16. Rokovací poriadok komisií. Nakoľko ustanovujúcim zasadnutím obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 24.11.2022, bolo rozhodnuté o zriadení nových stálych komisí obecného zastupiteľstva, je potrebné rokovací poriadok komisií patrične upraviť. Z toho dôvodu bol navrhovaný rokovací poriadok komisií obecného zastupiteľstva predložený na schválenie poslancom obecného zastupiteľstva, ktorí mali možnosť ho v pripomienkovom konaní pripomienkovať. Nakoľko zo strany viacerých poslancov obecného zastupiteľstva boli podané námietky a pripomienky, ktoré nebolo možné zapracovať v požadovanom rozsahu, navrhujem tento bod programu preniesť na prerokovanie do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Má niekto iný návrh? Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom súhlasí s prenesením tohto bodu programu do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prosím o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdeme teraz prosím na bod číslo 17. Schválenie dodatku číslo 1 k zmluve o nájme nebytových priestorov číslo 2020/93. Jedná sa o nájomnú zmluvu na nebytové priestory nachádzajúce sa v priestoroch tribúny futbalového štadióna. V zmysle platných zásad hospodárenia s majetkom obce Hliník nad Hronom, platných od 1.11.2022, je potrebné upraviť nájomnú zmluvu v niekoľkých ustanoveniach. O tomto bode programu poslanci obecného zastupiteľstva rokovali na svojom pracovnom zasadnutí, ktoré predchádzalo dnešnému zasadnutiu obecného zastupiteľstva. Páni poslanci, pani poslankyňa, má niekto doplňujúcu otázku k tomuto dodatku, ktorý vám bol predložený? Ak nie, prečítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma dodatok číslo 1 k zmluve o nájme nebytových priestorov číslo 2020/93. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 18. Schválenie dodatku číslo 1 k zmluve o nájme nebytových priestorov číslo 2019/46. Jedná sa o nájomnú zmluvu na nebytové priestory nachádzajúce sa v priestoroch Lodenice. V zmysle platných zásad hospodárenia s majetkom obce Hliník nad Hronom, platných od 1. novembra 2022, je potrebné upraviť aj túto nájomnú zmluvu v niekoľkých ustanoveniach. O tomto bode programu poslanci obecného zastupiteľstva rokovali na svojom pracovnom zasadnutí, ktoré predchádzalo dnešnému verejnému zasadnutiu. Má niekto nejakú doplňujúcu otázku k predloženému dodatku? Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma dodatok číslo 1 k zmluve o nájme nebytových priestorov číslo 2019/46. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 19 a tým je voľba členov dozornej rady Hlinickej kanalizačnej SRO. V zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno L zákona 369
z roku 1990 o obecnom zriadení, obecné zastupiteľstvo rozhoduje aj o schvaľovaní zástupcov obce do štatutárnych a kontrolných orgánov v obchodných spoločnostiach obce. V zmysle článku 8 znenia zakladateľskej listiny o založení obchodnej spoločnosti Hlinská kanalizačná SRO zo dňa 6. novembra 2012 a jej príslušných dodatkov, orgánmi spoločnosti sú valné zhromaždenie, konatelia a dozorná rada. Členmi dozornej rady v zmysle zakladateľskej listiny sú poslanci obecného zastupiteľstva. Nakoľko došlo v komunálnych voľbách, ktoré sa konali 29. októbra 2022 k zmene zástupcov obce, je potrebné odvolať niektorých členov dozornej rady a menovať nových členov dozornej rady. Dávam návrh na odvolanie nasledovných členov dozornej rady Hlinickej kanalizačnej SRO. Zuzana Valušková, Jaroslav Nemčík, Daniela Nitrajová, Mária Šovčíková, inžinier Igor Nojš. Zároveň dávam návrh na menovanie nových členov dozornej rady, a to Marian Dekíš, inžinier Bohumír Krátky MBA, Ján Tatár a inžinier architekt Matej Brašeň. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom odvolalo nasledovných členov dozornej rady Hlinickej kanalizačnej SRO. Zuzana Valušková, Jaroslav Nemčík, Daniela Nitrajová, Mária Šovčíková, inžinier Igor Nojš. Zároveň obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zvolilo nových členov dozornej rady, a to Mariana Dekiša, inžiniera Bohumíra Krátkeho MBA, Jána Tatára a inžiniera architekta Matia Brašeňa. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Vrátane tých, o ktorých sa hlasuje. Kto je za? Kto je proti? Zdržali sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, a teda uznesenie je schválené. Prejdime k doplneným bodom tohto dnešného programu. Bod číslo 20. Menovanie členov krízového štábu obce Hlín nad Hronom. V zmysle paragrafu 10 písmeno a zákona 387 z roku 2002 o riadení štátu v krízových situáciách mimo času vojny a vojnového stavu si zriaduje obec krízový štáb. Nakoľko došlo po komunálnych voľbách, ktoré sa konali 29. októbra 2022 k zmene zástupcov obce, je potrebné menovať nový krízový štáb obce Hliník nad Hronom. Dávam nasledovný návrh na menovanie krízového štábu. Predsedom krízového štábu v zmysle článku 3 odsek 2 štatútu krízového štábu je vždy starosta obce. Za podpredsedu krízového štábu navrhujem v zmysle článku 3 odsek 3 štatútu krízového štábu inžiniera Igora Nojša, ktorý je zástupcom starostu. Za tajomníka krízového štábu navrhujem pána Miloša Kvapila. Za členov krízového štábu navrhujem pána Vladimíra Mikuláša, pána Petra Majerského, pána Jaroslava Barona a pani Zuzanu Dragonidesovú. Neprítomní mi svoj súhlas dali ústne pred dnešným verejným zasadnutím obecného zastupiteľstva. Má niekto ešte nejaký návrh? Ak nie, tak prečítam návrh tohto uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo nový krízový štáb v nasledovnej zostave. Predseda krízového štábu, starostka obce magistra Dominika Kordíková, podpredseda krízového štábu, inžinier Igor Nojš, tajomník krízového štábu, pán Miloš Kvapil, členovia krízového štábu, pán Vladimír Mikuláš, pán Peter Majerský, pán Jaroslav Baran, pani Zuzana Dragonidesová. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 21. Výber dodávateľa pre inžinieri projektu napojenie IBV Hrabiny na kanalizačnú sieť a odstranenie balastných vôd. V už začatom projekte napojenie IBV Hrabiny na kanalizačnú sieť a odstranenie balastných vôd je potrebné zvoliť dodávateľa na zabezpečenie inžinierskej činnosti pre spomínaný projekt. Obec požiadala o vypracovanie cenových ponúk niekoľko spoločností. Svoje cenové ponuky zaslala spoločnosť FMK Projekt Partners SRO so sídlom Žiary nad Hronom, spoločnosť Svirš Inc. SRO so sídlom Žiary nad Hronom a spoločnosť Šaliga SRO so sídlom Žarnovici. Všetky cenové ponuky máte pred sebou, páni poslanci. A rovnako tak vám boli zaslané elektronicky, bezodkladne po doručení na obecný úrad Hliník nad Hronom. Navrhujem v zmysle zásad hospodárenia obce Hliník nad Hronom
Vybrať za dodávateľa pre inžiniering projektu napojenie IBV Hrabeniny na kanalizačnú sieť a odstranenie balastných vôd spoločnosť Šaliga SRO so sídlom Žarnovici aj z toho dôvodu, že ich cenová ponuka bola najnižšia. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za dodávateľa pre inžiniering projektu napojenie IBV Hrabiny na kanalizačnú sieť a odstranenie balastných vôd spoločnosť Šaliga SRO so sídlom Žarnovici v zmysle predloženej cenovej ponuky. Prosím vás o hlasovanie s dvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 22 nášho programu je diskusia. Týmto otváram diskusiu. Má niekto príspevok do diskusie? Niekto z poslancov, alebo nech sa páči aj občania, ktorí sa dnes prišli na nás pozrieť, podporiť? Kto? Keďže nikto nemá príspevky do diskusie a vyčerpali sme všetky body programu dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva, ďakujem poslancom aj všetkým prítomným za účasť a zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto ukončujem. Prajem vám príjemný zvyšok večera. Ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.